Takže ahojte, volám sa Mirec a teraz by som vám v tejto krátkej videovizitke rád predstavil. Pozerám otázky. Prvá, kto si, keď sa tak pozriem na seba v zrkadle, tak vidím vtipného, často veľmi zarasteného, ale za to pracovitého a obetavého človeka, ktorý miluje dosahovať výsledky, ktoré sú merateľné a práve to ma dokáže posúvať vpred a aj dostatočne motivovať, aby som robil svoju prácu čoraz lepšie, čoraz viac. V čom som dobrý? V poslednej dobe som si tak všimol, že v zadaní nedokážem z neho vytrieskať napríklad len A, ale dokážem z neho vytrieskať aj B, C, D. Viem si dať veci do súvislosti a v tomto smere mám trochu náskok aj pred konkurenciou. Rád mám kreatívnych ľudí okolo seba, ktorí ma dokážu niečo naučiť. Ja sa rád učím niečo celý život a práve to mám rád. Na druhej strane nemám rád taký opak týchto ľudí, ktorí sa väzú, ktorí sú leniví. Pýtate sa ma na motiváciu, prečo pre vás pracovať? Toto je trošku taká funny story. Ja som za posledné roky v práci napísal tisícky článkov, ktoré sa snažím predať cez jeden portál a predať cez prehliadavače, ale niečasto sa mi to darí, aj keď môžem skúšať nastavovať link building a kľúčové slova. Všetko je to len na tej úrovni v tom CMS-ku a toho editora. Ja viem, že niečo aj v pozadí, čo treba nastaviť, lenže keď som hľadal ľudí, ktorí mi s tým pomohli u nás v spoločnosti, tak mi povedali, nedá sa to, nevieme to. A keďže som človek, ktorý si rád niečo dokazuje, tak chcel by som sa práve toto naučiť a ukázať im, že áno, vidíte, ide to a máme a sú výsledky. A preto ma aj oslovila táto ponuka Online Toro, keďže dokážu zobrať aj juniora, ktorý má také menšie skúsenosti s tým zo SEO a s týmito vecami. A ešte jedna veľká motivácia je, že by som sa učil od najlepších. Čím by som vedel bohatiť tým? No, občas niečo upečiem, ale to asi nikoho nezaujíma. Skôr som človek, ktorý keď sa ho niekto pýta o radu, tak nedokážem povedať nie, aj keby som mal kvôli tomu sedieť o hodinu dlhšie v robote. Rodina sa na to hnevá. Mám skúsenosti z hektického mediálneho prostredia, kde keď donesiem zadanie aj hodinu skôr, aj tak je už neskoro, lebo viem proste, čo je to pracovať pod stresom, pod tlakom a všetko, čo si s tým viete spojiť. Či by som dokázal byť po 3 rokov riaditeľom a tak tvrdo pracovať na sebe? No, vedel by som pracovať aj tak tvrdo, aby som to dokázal až už po 3 rokoch, nie, 2 rokoch, ale budem pracovať tak tvrdo, aby som dokázal splatiť vašu dôveru, ktorú dáte do mňa. Priznajme si, každý má nejaké ambície a samozrejme aj ja. Ak by sa naskytla nejaká možnosť byť riaditeľom, tak ja by som chcel byť tou ideálnou alternatívou na túto pozíciu, ale samozrejme musím na to buď aj predurčovať aj schopnosti a aj dosiahnuté výsledky a nejaké zručnosti. Takže toto je odo mňa všetko. Ak niečo chcete viac, tak pokojne si môžeme dať kávu.